Je tu ďalší diel série Španielsky s Jetim. V dnešnej lekcii sa budeme venovať životu iných. Perro. Pes. Favorito. Obľúbený. Vino. Víno. Ciudad. Mesto. Mi perro come carne. Perro. Môj pes je meso. Počujem nič. Dinero. Dinero sú peniaze. Grande. Veľký. Ani tu nepočujem, ani tu nepočujem. Tak si môžem len tipnúť, že to bude mačka. Gato. A concierto je koncert. Mi amigo Rafael es médico en un hospital importante. Môj priateľ Rafael je doktor v dôležitej nemocnici. No. Nejako to blbne. Tak dáme, že nemôžem počúvať. Ani teraz to nejde. Moja mačka pije mlieko. Mi amigo Luca es un médico importante en el hospital. Él es un perro grande, inteligente y mexicano. Môj priateľ Luca je dôležitý doktor v nemocnici. Je to veľký pes, inteligentný a Mexičan. Luca trabaja en el hospital. Luca pracuje v nemocnici. Mi hija quiere ser médica. Médica. ¿Y tu hijo, él quiere ser médico? Médico. Moja dcera chce byť doktorkou a tvoj syn chce byť doktorom. Juan vive en la ciudad. Jan žije v meste. Julia je dôležitým doktorom. Julia es una médica importante. Julia je dôležitá lekárka. Ana, tú quieres vivir en una ciudad grande? Ana, chceš žiť vo veľkom meste? Sí, yo tengo un gato. Él es un animal muy elegante. Áno, ja mám mačku, je to veľmi inteligentné zvieratko, veľmi elegantné. A môže byť aj múdre. Mám veľkého psa. Yo tengo un perro grande. Claudia, eres médica? Luis es médico. Médica, médico. Claudia, si lekárka? Ludovit je lekár. Quieres vivir en la ciudad? Chceš žiť v meste? Mesto Mexiko je veľké. Tu nevidím. Napíš to po španielsky. Mexiko je veľké mesto. Mesto Mexiko. La ciudad de México es grande. Jan žije v meste. Juan vive en la ciudad. Koniec.
koniec. Sú tu problémy s obrázkami, so zvukom, ale skončili sme.